čaute ľudia, vítam pri novom videu, som tu nový a ideme hrať Granny. Poprosím vás, veľmi vás prosím, aspoň tých 1000 lajkov, aby som dostal ten jeden button, lebo som tu nový, veľmi vás prosím vás, veľmi. No tak ideme na to. Uvidíme. No, mám tak. Ideme. To je Granny 3. Neviem, či to pôjde. Má tu kameru tam má. Brána sa zatvorila, tak teraz musíme sa ešte vonku dostať. Tu má to auto, ja ju zabijem. Čekali. On zabil. On mi ide na nervy akože. Hrajeme tu na klavesnicu. Mám tu tablet a klavesnicu. Ideme na to. Day one. Kamoškovia, on je tam. Chodí s tou brožkou jak. Kamoškovia sa bojíme ísť von. On nás tu zatvoril. Ja sa dostaneme von. A tu je kľúč. Ešte na zemi. To musíš zobrať. Viem. Teraz to napišni. Tu. Ale dávaj si pozor, lebo raz to musíš tak. O nie. Počkaj, teraz to urob. A rýchlo, ticho, takto rovno, podaj. Ja sa bojím, že on príde. On môže tu byť o minútu. Počkaj, musíme takto počkať. Choď. Ty si dávaj pozor, more, lebo toto môže. Nie, choď tam. Kto tam bol? Niekto. Počkaj, ako to robíš? More. Nie. Čo to tam? More, choď tam. Ale to má... Čo je toto? On teraz už zavolá. Kde pôjdem? Kde mám ísť? Tu pôjdem. Ešte horšie. Ako? No ideme tu. Pozrite sa, kamoškovia. Sme tu. Ale... Ako... Nie. Do piči. Nie. Pardon. Nie. Choď tam. Tu, skúsim. O nie! Ona to asi počula. Ja si to asi zatvorím. Také strašidelné sa. To je trojka. More, choď tam. To je nová. Tu sa skryješ. Kde? More, Počkaj. Toto je na čo? drop. Akože, z toho sa zachrániš. Toto je dobré. Ale radšej by som to dal tam. Vzadu. Na tejto, hej. Áno, tak. Tak je to lepšie. Daj to bližšie. U seba to daj. Takto. Aspoň, že nepríde. Hajme. Ale ideme vonku, nie je. Snáď ja môžeš ísť.
Możecie... Ale keď ma uvidí ten stroj, Ale może, nie możecie. ale on ma uvidí, lebo ja A stajam. to je. Hej, More, keď ti pôjdeš, už. keď ti odtiaľto pôjdeš, tak pôjdeš hneď tam, skáďa si prišiel. Idem tu, hej, nie radšej, z tejto strany. Toto takto zatvorí. Tá pesnička je taká strašidelná. Ja sa normálne... Trasiem. Kamo to ideš? Daj tam ten drop tam daj. Daj tam. Takto. A skrčni sa. Dobre. Kamo, ja sa bojím, až sme sami v izbe. No, tu sú otcovia, rodičia. Kamiatko a rodičia. Smeje sa ty kosu. Zober ten drop a buď opatrný. Musíme byť na to opatrní, lebo ona to videla ako... Ale išla po nás rýchlo jak... Ešte sa mi usmievala To je to. trojka, kamo. Do piči ide a... Jej muž ide ten. Pardon, že tam zrazím fakt. Tam je ešte... Kamo, on sa skrčil, ona. Nie, neskrčil. Tam je on a je jeho žena, Granny. Kamo, dvaja tam sú. Ešte dobre, že som to zatvoril. Kamo, ten drop daj vzadu. Vzadu daj ten drop. A hneď keď prídu, ten drop, je tam, kde bol. Ja som to povedal. Ona normálne, hej. Nemám šancu. Ale ja keď uchytím, ja... Skúsime teraz na tej druhej strane dať. Teraz môže prísť. Dobre, môžeš to dať aj bližšie. Ja sa bojím. Teraz skús, staďal. Pozri sa tam, či tam. Vidíš? Čo? Ale ona teraz dookola bude chodiť. Ty buď ticho, no bude. Ona... Skús tam pozrieť a hneď budeš a dáš drop. Nie. Kamo, ty si sa normálne dal do tej No najlepšej. normálne, ja som sa... Normálne chytil si sa do pasce. Páči som sa chytil. Ale skús odísť, je to len hra. Kamo, asi ona počuje fakt. Ja jej pustím jednu fakt akože. Keby to bolo nažive. Hej, iba sa ďalej to pustím, ako jemu som Ako pustil. padneš, keby to bolo nažive. Čo to toto bolo? A čo to toto bolo? Chceš dostať? Kamo, kúkaj sa ďal. Kúkaj tam. Niečo som počula. Kúkaj tam. Nie. Kamo, Ale ona ja sa možno je na bojím. druhej strane. Nie, ona išla tam. More, chod, je to len hra. Ale potichu, toto nedaj dole. Ten drop nedaj dole, ale chod tam. Keby niečo hneď tu príde. Ale sa ich tak bojíš, že... To je tak More, však nezostaneš celú rutu. Choď, je to len hra. Toto pustíme sem. Povedal si... Dáme to sem takto. Že keď prídeme tu, tak zase si to zoberieme. More, je to len hra. Keď sa zľakneme, tak sa zľakneme. Nie! Chytila nás ona. Normálne ešte pastičky vie, kam má dávať. Ale táto hra sa... Furt mení táto hra sa. Deň 2. Kamo, keď zás tam pôjdeš, tak ti tam po hlave. Ale ten kľúčik máme. Dáme si takú challenge v tejto hre, kto sa zlakne Granny, to dáva... Akože kakamo. Hej. Kto sa Ľudia. zľakne z Granny, dostáva facku.
Nie, počkajte, aj to, ale ten, kto sa zlakne Granny, tak nedajte odber a keď sa zlakneme, či keď sa zlakneme, tak nedajte odber a keď sa nezlakneme, tak poprosím vás o 1000 lajkov. Nie 1000 lajkov, ale 1000 followerov. Kamo, a keď sa zlakneš, Granny, dám ti facku. Ja sa z nej nebojím. Nie, choď tam, ale keď tam bude ten kujo, Glinu gadžu. tak bude. Ale ja neviem, čo je tam. Ale ty sa neboj, normálne to je hra. To kto je? Tu je. Skúsime sa aj tu skryť. Zatvo sa. Akože tento chudák, akože tu. Pozrite, čo sa mu stalo. Nemal šťastie. A čo keď ona príde tu a uvidí, že som tu ja? No vidí. Choď hneď takto. Tam, ja. Nie! Jofra som videla to. A to. A tu je. Našťastie sme sa skryli. Ďako Ziza, vieš o tom? Kamo, ja sa bojím, ako sme tu sami. Nie, ale ja som sa nevidel zľako. strašiteľné, kamo. Táto je trojka. Nová séria. Ale ešte novšia prichádzala. Už je 4. Táto je multiplayer. Ešte 5, tá je ešte lepšia. Je 5. A my sme ani 4. Vedel si? Čo tam bolo? Kámo, to čo je? Ty kokos. To je jej muž. S To tou by som- puškou, čo chodí. S puškou. Hej. Ja som túto trojku ešte nehral. Počkaj, ale ja sa bojím akože. More, keby išli tak, než sa skryš do tej skrini. Kamo, dávaj si vedku. Bach. A pozeraj, tam sa more, kde ideš. To je čo? A čo, to je kúpeľňa, tu nechceme ísť, lebo tam je smraďok. Nevidel. Áno, videl si ho. Nevidel. Tu je čo pieseň. Ja sa pýtam. Asi. Nie, tu sa nezmestím. Áno, tá pieseň je taká. No nie, Je nieko táto hra akože... najlepšia. Nie najlepšia, ale najúžšia. Toto je akože tie, čo sa krútia. Ty. Tam, tak koľko sú tu? Už traja sú tu. Traja sú tu. Túto čajku som ešte nevidel. Ale... Reklama! Už nás chytili zase. Deň 3. Ale tie reklamy mi fakt idú už na nervy. Toto asi ma pobili. Ale mne sa nestalo nič, ja sa im len tak nedám. To musíme to skončiť. A kamoškovia, Choď zastav dole. zajtra koľko je teraz hodín? Asi 20, 11. O 12 nejakých 28 začnem pokračovanie. 12, Takže 28, počúvaj ma. pripravte sa. 12, 28, zase. 12, 10 sa skončí po škole, hej? Hej, 12, 10. 12, 27, už do nás ide babka. Ako? Babka. A ideme peši dole. No, však, môže netočiť tu 3 zlova. Dobre, to už budeme To riešiť. už budeme riešiť. Kedinče! Môže zase tam ideš, more. Nie, neotvor. Choď tam. Kde ideš? Ale akože táto hra je, ale ja už pri tej, čo tá devčina, už tam nepôjdem. Tie dvere sú také...
Budeme ich sledovať. Ale tie tapety sú také strašidelné. Celý dom je strašidelný. Ale ešte... Ale som si všimol, že tento dom je taký zničený ako už je krani tá prvá, čo vyšla. Hej, tá bolo zničené všetko. To nie je všetko. To je normálne akože... Oken, máme náboj. Ako to mám zobrať? Nejde. To je to... Keby sa dostal do... Choďte. Zľako si sa. Buď ticho. To sa som Daj 4. Ale s tou puškou jak chodí. S tou puškou. Daj 4, kámo. Teraz by nedaj 5. Nedobaj sa teraz, máme. Môžeme si teraz hrať. Daj, nie, nezajíma mňa to. Ja som tu nový youtuber, nie ty. Čo? Aha, tu niekto zomrel, myslím. Tu niekto zomrel, nie? Ako ho hodili. Alebo čo? Ja Asi neviem. ich priateľ, lebo na iných by nedali sviečky, nie? Ale... Asi niekto zomrel. Asi tu majú pobre, ja tu nejdem. Nie, tu nejdem.